Ahojte, vítajte pri dnešnom videu, v ktorom si povieme všetko, čo potrebujete vedieť o samoopáľovaní. Či už vás teda zaujíma príprava na samoopálenie, výber toho správneho samoopáľovacieho produktu, jeho aplikácia, alebo ako si napríklad opálenie z týchto produktov udržať čo najdlhšie, tak všetky tieto otázky sa vám pokúsim zodpovedať v dnešnom videu. Ja vám sem na bok vypíšem také titulky, že ktorá časť videa pôjde keby vás napríklad zaujímala len tá časť tej prípravy opálenia, aby ste vedeli, na aký čas toho videa sa máte prekliknúť. Pokiaľ vám toto video príde užitočné a páčia sa vám naše videá, tak nás nezabudnite podporiť lajkom alebo odberom. Ikonku na odber videa nájdete dolu pod videom alebo v tomto dolnom rohu. Dúfam, že som to trafila. Ja si myslím, že na úvod by to bolo všetko a poďme si teda niečo povedať o samoopáľovaní. Samoopáľovacie produkty sú teda formou bezpečného opáľovania a naozaj dokážu vám vytvoriť veľmi intenzívne opálenie. Ja vám sem vložím aj záber, kde som si na kúsok ruky naniesla samoopáľovaciu vodu a uvidíte ten rozdiel, aké opálenie mi to dokáže dať za to jedno použitie. V našom sortimente teda nájdete samoopáľovacie produkty od značky Eco by Sonia alebo teda Ekotan. Ekotan je austrálska značka, ktorá je cruelty-free, vegánska a organická. To, že táto značka sa volá teda Eco by Sonia, nie je vôbec náhoda, pretože práve žena, ktorá túto značku založila a vymyslela tieto produkty, sa teda volá Sonia. Sonia má teda sestru, ktorá trpí rakovinou kože, melanomom. A v Austrálii predsa len je teda väčšinou pekné teplé počasie a všetci sú tam, alebo takmer všetci sú tam stále opálení a preto vyvinula túto značku, ktorú mohla používať aj táto jej sestra, pretože je naozaj dokonale organická, nie je vôbec škodlivá, iba naopak, ak niečo, tak je to značka, ktorá pestuje tú vašu pleť, stará sa o tú vašu pokožku. Takže môžu používať ľudia, ktorí majú citlivú pokožku, ktorí možno trpia ekzémom a podobne a vôbec im táto kozmetika neuškodí. Takže myslím si, že pokiaľ hľadáte nejaké zdravé produkty na samoopáľovanie, tak zdravšie a ako toto už teda to ani nemôže byť. O tom hovorí aj množstvo ocenení, ktoré táto značka od svojho založenia dostala. No a myslím si, že tú značku som vám tak skrátke predstavila a poďme si teda povedať, ako sa pripraviť na to samotné opaľovanie. Úplne prvým krokom pri samoopáľovaní je teda peeling, odstránenie suchšej, staršej pokožky, aby tá pleť bola naozaj hladká, pretože na tie suchšie miesta sa potom produkty prichytávajú oveľa viac tým, že tá pokožka je tam suchá, tak ten toho produktu sa viac napije a môžu vám vznikať fľaky a práve tomu treba predchádzať už pred tým, ako sa idete opaľovať. Takže je veľmi dôležité spraviť si peeling. My teda máme v ponuke tieto dva peelingy a ja vám teraz o nich niečo porozprávam. Vy ste možno vedeli, ktorý z týchto dvoch peelingov je pre vás vhodnejší, ktorý kedy použiť. Takže ako úplne prvý tu mám tento peeling od značky teda Eco by Sonia. Je to peeling s ružovou himalajskou soľou. Tento peeling je teda určený na telo aj tvár. Povedala by som, že pokiaľ máte úplne citlivú pleť, tak by som tú tvár vynechávala, nepoužívala by som tento peeling, pretože nie je síce veľmi hrubý a drsný, ale je to trošku taký, by som povedala, viac exfoliačný peeling ako ten druhý, ktorý vám budem predstavovať. Alebo potom ďalšia možnosť, ako tento peeling môcť použiť aj na tvár, je, že si ho naniesiete na tvár a necháte tie čiastočky tej soli, aby sa trošku rozpustili na tej vlhkej pleti a až potom začať ten peeling do tej tváre masírovať. Okrem toho, že tento peeling teda krásne odstráni tú suchú pokožku, tak vám pleť aj krásne zhydratuje, pretože obsahuje makadamiový a kokosový olej a taktiež bambucké maslo, takže naozaj tá pleť po tom peelingu bude taká pekne zhydratovaná, napapaná. Čo sa týka vône, tak by som povedala, že je taká veľmi svieža, cíti tam trošku citrus, cíti tam trošku taký peppermint, ale nie je to úplne silná vôňa, ale naozaj taká veľmi príjemná, povedala by som taká možno až taká spa vôňa, taká wellnessová, veľmi príjemná. No a pokiaľ ste milovníkmi kávy, tak určite sa oplatí pozrieť na tieto peelingy od značky Optia. Sú to teda kávové peelingy, to znamená, že tie čiastočky sú naozaj veľmi jemné, pretože sú to kávové čiastočky. Táto značka je taktiež cruelty free a je vegánska. Optia peelingy teda majú rôzne vône, ja tu mám dnes tento peppermintový, ale nájdete tam naozaj
mnoho aj sladších voní, aj takých by som povedala sviežejších voní, takže vyberie si určite každý. Rovnako tento peeling krásne zhydratuje vďaka bambuckému maslu a mandľovému oleju. Čo sa týka peelingov, tak peelingy sa teda odporúča robiť si deň pred aplikáciou samoopaľovacieho prípravku, nie priamo v deň aplikácie. No a pokiaľ možno nechcete mať len na poličke v kúpeľni ďalší produkt, alebo možno len nepoužívate ten peeling tak často, tak potom je tu pre vás exfoliačná rukavica, čo je taký zaujímavý produkt od značky Eco by Sonia. Táto rukavica sa dá používať na mokro aj na sucho. Na sucho sa dá použiť na taký ten dry brushing, to znamená na takéto prekrvenie tej pokožky a pôsobí aj proti celulitíde. A na mokro samozrejme sa dá používať na peeling. Môžete ju používať samostatne, naozaj je exfoliačná, takže vám pekne odstráni tú odumretú pokožku. Môžete ju používať v kombinácii s peelingami, ak by ste chceli možno ešte trošku viac tej exfoliácie, alebo môžete napríklad používať aj s vašim obľúbeným sprchovým gelom, je to len na vás. No a keď máte peeling hotový teda a vaša pokožka je už krásne jemná, tak potom je ďalší krok, ktorý je potrebné urobiť ešte deň dopredu, pred tým, ako budete nanášať samoopaľovacie prípravky, a to je hydratovať tú pleť nejakým dobrým telovým liekom. Značka Eco by Sonia má taktiež aj svoje telové mlieko, ktoré teda môžete používať či už pred tým samoopaľovaním, ale taktiež ho môžete používať aj pokiaľ sa nesamoopaľujete. Toto mliečko obsahuje aloe vera, ktoré naozaj krásne hydratuje a tú pokožku tak ukľudňuje. A taktiež obsahuje aj oleje, a to konkrétne kokosový a makadamiový olej. Čo je na ňom ešte také možno zaujímavé je, že som vravela teda, že je veľmi vhodné pre citlivú pleť, ale toto telové mlieko je vhodné aj pre tých z vás, ktorí trpíte ekzémom alebo lupienkou, pretože pomáha upokojovať tú pokožku, a napríklad pokiaľ máte problém s nejakým silným svrbením, tak naozaj pomáha aj pri tomto probléme. Pleť máte teda po týchto dvoch krokoch dokonalo pripravenú na samoopaľovanie, ktoré teda budete robiť nasledujúci deň. Ako úplne prvý krok pred samoopaľovaním je opäť potrebné hydratovať tú pokožku, ale už nie celého tela, ale len miesta, ktoré bývajú najsuchšie. Väčšinou sú to teda zápestia, kožičky, nechtové alebo prsty, potom to zvyknú byť lakte, kolená, členky. Proste akékoľvek miesta, kde máte tú pokožku extrémne suchú, si ešte predtým, ako budete nanášať samoopaľovacie prípravky, zhydratujte krémom, nie príliš mastným, aby sa vám tieto produkty potom, aby sa vám tá pokožka nenapila príliš veľa toho samoopaľovacieho produktu, aby ste napríklad nemali tmavšie lakte alebo tmavšie zápestia. No a potom prechádzame už na samotné opálenie. Ja teda tie produkty zoberiem tak podľa náročnosti aplikácie, teda aspoň podľa toho, čo si ja myslím, že aká je tá náročnosť aplikácie. Samozrejme, každý sme individuálny, takže vyberte si potom ten produkt podľa toho, aká forma je vám najsympatickejšia a podľa toho, čo chcete s tým produktom dosiahnuť. Pre začiatočníkov zvykneme odporúčať teda túto Eco by Sonia opaľovaciu penu. Táto pena je jemne zafarbená, pretože obsahuje teda kakao, preto je potrebné vlastne aj pred použitím ju poriadne pretrepať, pretože vlastne to kakao je usadené tu dolu a to kakao je súčasť toho, že prečo vás tá pena zafarbí. A vy keď to nepretrepete, tak sa môže stať, že tá pena vás nezafarbí úplne pekne, alebo vás nezafarbí dostatočne intenzívne. Takže poriadne pretrepať pred použitím túto penu. No a prečo ju odporúčame pre začiatočníkov je, že tá pena má teda takýto pumpičkový aplikátor, s ktorým sa veľmi ľahko kontroluje teda to množstvo toho produktu, ktoré nanesiete. Takže sa vám nestane, že na niektoré miesto nanesiete príliš veľa produktu a na niektoré miesto ho nanesiete menej a potom budete fľakatí. Tá pena vás opálí už za hodinku, ale to opálenie by som povedala, že je také jemné, veľmi prirodzené. Pokiaľ chcete tmavšie opálenie, tak potom vám odporúčame nechať si tú penu na sebe dlhšie. Všeobecne teda platí, že čím tmavšie opálenie chcete, tým dlhšie je dobre na sebe nechať ten produkt. Tú penu alebo akýkoľvek iný opaľovací produkt je potrebné potom zo seba osprchovať dolu, keď už teda skončilo to pôsobenie tohto produktu. Niekedy môže stiekať taká zafarbená voda, toho sa vôbec neľakajte, sú to len zvyšky produktu, ktoré sa nevstrbali a ktoré teda treba zmyť, a je zafarbená hlavne kvôli tomu, že teda tieto produkty obsahujú kakao a to kakao teda farbí. Môže sa vám niekedy ešte stať, že po aplikácii tých produktov, keď ich necháte pôsobiť, tak sa pozriete do zrkadla a budete fľakatí. Toho sa vôbec nelakajte. Ten produkt pred zmytím môže byť ešte fľakatý. Ide o to, že keď si ho poriadne naaplikujete a zmiete ho, tak fľakatí naozaj nebudete. Pokiaľ sa vám opálenie zdá, že nie je až také intenzívne, ako ste si ho predstavovali, tak je možné ten produkt aplikovať niekoľkokrát. Vždy je potrebné teda produkt aplikovať
aplikovať, nechať ho pôsobiť, zmyť ho, počkať aspoň 8 hodín a aplikovať ďalšiu vrstvu. Takto sa odporúča aplikovať maximálne 3 vrstvy a tie by vám teda mali zabezpečiť naozaj intenzívne opálenie. To opálenie s tou penou, tá pena uvádza, že to opálenie je dark a ja naozaj si dovolím súhlasiť, táto pena krásne opaluje čiste bledší typ, čiste tmavší typ. Ešte by som možno povedala, že mám teda skúsenosti s viacerými samoopaľovacími produktami a čo bolo také pre ne spoločné je, že vždy keď som si ho naniesla a teda vyvinulo sa mi to opálenie bez ohľadu na to, aké bolo krásne, takže som tú pleť mala takú vysušenú. To sa mi pri týchto produktoch od Eco by Sonia nestáva. Ďalším produktom tu teda je tento Invisible Tan samoopaľovací krém. Tento krém rovnako ako predchádzajúci produkt teda obsahuje aloe vera, ale ešte k tomu obsahuje makadamiový olej a vitamín C, preto by som ho možno odporúčala ľuďom, ktorí majú trošku suchšiu pokožku. Je to teda trošku masnejší produkt, takže ešte pomôže trošku viac tej hydratácii. Radím ho k tým trošku zložitejším ako pena, len z toho hľadiska, že je to teda hustejší produkt, to znamená, musíte sa s ním trošku viac vyhrať, aby ste ho poriadne rozotreli a trošku dlhšie mu trvá, kým sa vstrebe, takže nemôžete sa hneď obliecť ako po tej pene, ktorá sa vstrebáva okamžite, ale musíte naozaj chvíľočku počkať. Čo sa týka opálenia z tohto krému, tak by som povedala, že robí naozaj veľmi porovnateľné opálenie k tej pene. Akurát, že teda ho musíte nechať pôsobiť napríklad cez noc alebo teda dlhšiu dobu, pretože to opálenie sa vyvíja trošku pomalšie. Čo sa týka ešte samoopáľovacích produktov, tak ja by som možno odporúčala ich nanášať tak, že vlastne si ich nanesiete na celé telo v nejakej vrstve a ja potom zvyknem používať zvyšky, ktoré mi zostanú teda buď na ruke alebo na aplikačnej rukavici na to, aby som si natierala ruky a členky a nohy, pretože takto mi nesflakatejú a nestane sa mi to, že ich budem mať vyslovene až oranžové, takže na tie používam naozaj veľmi máličko produktu alebo potom zvyšky produktu. Ďalším produktom je táto samoopaľovacia voda Hempitan. Značka Eco by Sonia má teda samoopaľovaciu vodu na tvár a tá je veľmi populárna a vzhľadom na tú popularitu tej vody na tvár vznikla taká požiadavka, že by ľudia chceli aj takú samoopaľovaciu vodu na telo. Táto voda obsahuje konopný olej, kyselinu hyalurónovú a kokosovú vodu, takže pleť pekne hydratuje a zároveň pomáha liečiť nejaké malé nedokonalosti. Dá sa používať aj na tvár, takže pomáha liečiť napríklad pokiaľ máte akné alebo podobne. S touto vodou dosiahnete teda také najtmavšie opálenie, ona vlastne sľubuje super dark opálenie a z vlastnej skúsenosti musím povedať, že ma dokáže opáliť naozaj najtmavšie zo všetkých produktov. Voda opaluje už za hodinu, ale rovnako ako pri pene odporúčame, čím intenzívnejšie to opálenie chcete, tým dlhšie treba nechať ten samotný produkt pôsobiť. Práve preto, že je to voda, tak by som ju odporúčala používať už tým pokročilejším, pretože ona na tej pleti nie je vôbec viditeľná. Tú penu vidíte, kým ju rozotriete, ten krém vidíte, kým ho rozotriete, ale tá voda jednoducho je priehľadná, takže nebudete ju vidieť. A ešte by som možno povedala, že všetky tieto samoopaľovacie produkty je teda vždy potrebné po dobe pôsobenia teda zmyť a ďalšia vec, môžete ich všetky aplikovať aj na tvár. Tým, že vlastne sú absolútne organické, vegán, tak vám vôbec nemôžu uškodiť ani na tvár. Takže pokiaľ chcete aplikovať Invisible Tan na tvár, tak môžete, pokiaľ chcete aplikovať penu na tvár, môžete. A my sa premostíme teda k ďalšiemu produktu, ktorý je ale určený špeciálne na tvár a to je samoopaľovacia vodička Face Tan. Ja som teda povedala, že všetky produkty môžete aplikovať na tvár, ale teda Eco by Sonia má aj špeciálne túto vodičku, ktorá okrem toho teda, že obsahuje tie zložky, ktoré vás opália, tak obsahuje hlavne zložky, ktoré sa vám o tú pleť budú starať. Je to teda vyvinuté špeciálne na oblasť tváre a táto vodička teda obsahuje rúžový olej, kyselinu hyalurónovú a olej z kôry pomaranča, ktoré tú pleť krásne prejasňujú, krásne hydratujú, starajú sa o ňu a zároveň počas toho, ako sa o ňu starajú, tak jej dodávajú také jemné opálenie. Táto vodička ako jediný produkt, teda z celej rady samoopaľovacích produktov, nevytvára to intenzívne opálenie hneď, ale je to také postupné opálenie. To znamená, že čím častejšie budete aplikovať, tým viac bude tá pleť sa opaľovať, ale nie je to tak, že po prvej aplikácii budete mať intenzívne opálenie. Tú vodičku môžete nanášať klasicky ako pleťovú vodu, to znamená naniesť na tampón a natrieť na tvár, môžete ju aplikovať rukami alebo môžete na to použiť aplikačnú rukavicu, o ktorej vám poviem niečo trošku neskôr.
Pokiaľ teda máte problém s tým, že vaša pleť je taká mdlá, bez života, alebo ste možno v tvári príliš svetlé a chcete trošku doceliť to také prírodzené opálenie, ale nie zase úplne intenzívne, tak táto vodička je niečo pre vás. Značka Eko to myslela aj na tých nás, ktorí sú úplne teda svetlí a možno nechcú úplne tmavé opálenie, ale chcú niečo, čo na nich bude vyzerať prirodzene, pretože ani v lete sa možno nedokážu úplne opáliť. A na to je to teda toto samoopáľovacie mlieko Winterskin. Rovnako ako teda ten krém Invisible Tan sa aplikuje na celé telo cez noc, treba ho nechať znova vstrebať, potom sa môžete obliecť. Je to úplne veľmi podobný produkt tomu Invisible Tanu, ale vlastne tento robí oveľa jemnejšie, je to skôr iba také veľmi jemné medové prirodzené opálenie, takže pokiaľ ste bledulky a chcete niečo, čo na vás bude vyzerať úplne prirodzene, ako keď sa v lete opálite, tak určite by som odporúčala skôr ten Winterskin. Pokiaľ sa naopak chcete opáliť viac a chcete byť intenzívne bronzové opálené, tak by som siahala potom Invisible Tan. Ja som už v tej aplikácii spomínala teda aplikačnú rukavicu. Značka Ekotan vyšla teda s aplikačnou rukavicou, pretože veľa ľudí teda nechce aplikovať úplne tie samoopáľovacie prípravky rukami. Samozrejme, že pokiaľ chcete, môžete ich aplikovať normálne rukami a potom si treba ale tie ruky naozaj poriadne umyť. Taktiež môžete aplikovať teda tie samoopáľovacie prípravky nejakými takými chirurgickými rukavicami latexovými alebo gumennými a potom si tie rukavice dáte dolu a už si len dotriete túto oblasť, ale pokiaľ chcete mať to opálenie úplne dokonalé, tak určite odporúčame zadovažiť si aj tú samoopáľovaciu rukavicu, pretože naozaj môžem povedať, že ten rozdiel v tej aplikácii je dosť veľký. Po prvé je oveľa rýchlejšia a po druhé mám pocit, že tá šanca, že to opálenie sflákate je oveľa nižšia, ako keď používate nejaké gumené rukavice alebo to aplikujete teda holými rukami. Táto rukavica teda bola vyvinutá špeciálne na aplikáciu samoopáľovacích prípravkov. Máte tam teda čiernu stranu, tá je taká, by som povedala, semišová, taká mekučka a potom zlatú stranu. Tá čierna strana je určená na nanášanie samoopáľovacích pien a na nanášanie samoopáľovacích mliek a krémov. Naopak tá lesklá, zlatá strana je určená na aplikáciu vodičiek na opálenie, to znamená Happy Tan alebo Face Tan vodičiek. No dúfam, že som vám teda všetko k tomu samoopáleniu povedala. Poďme si ešte povedať, ako si to opálenie udržať čo najdlhšie a potom ako si ho odstrániť. Čo sa týka starostlivosti o opálenie, tak úplne najviac kľúčové je tú pleť poriadne hydratovať, pretože keď budete mať tú pleť úplne suchú, tak jednoducho sa vám budú robiť čupinky, potom vám môže to opálenie fľakatieť a nevyzerá to veľmi pekne. Takže tú pleť naozaj hydratovať 1 až 2 krát denne, naozaj intenzívne. A povedala by som, že na také tie suché miesta, lakte a zapestia a podobne by som kľudne aplikovala aj nejaký taký hutnejší krém naozaj, aby nedochádzalo k tomu, že budete mať niektoré miesta viac vysušené. Napríklad aj to kokosové telové mlieko od Eko by Sonia je na tento účel super, pretože je veľmi ľahučké a rýchlo sa vstrebáva. To znamená, nie je príliš hutné, nie je mastné a môžete sa hneď obliecť. Potom by som určite odporúčala používať veľmi jemné sprchové gely, pretože väčšina sprchových gelov teda vymýva rýchlejšie to opálenie z týchto samoopáľovacích prípravkov, takže buď určite by som išla do nejakých veľmi jemných sprchových gelov, alebo značka Eko by Sonia má sprchovú penu, aj sprchový gel, ktoré sú naformulované špeciálne tak, aby toto samoopálenie teda nevymývali tak rýchlo a tým pádom vám to samoopálenie vydrží ešte dlhšie. Častá otázka je aj, ako dlho mi vydrží samoopálenie. Ja by som povedala, že je to veľmi individuálne, približne okolo toho týždňa. Potom záleží od toho, aký máte typ kožky, ako sa o ňu staráte a podobne, aký životný štýl vediete. Pokiaľ robíte nejaký šport, kde sa spotíte, tak určite vám to samoopálenie vydrží oveľa menej, ako keď máte napríklad sedavú prácu alebo sa príliš nepotíte. Ďalšia častá otázka je, že keď mi ten samoopáľovací produkt bude odchádzať, či bude robiť fľaky. Pokiaľ budete dodržiavať tie kroky, že budete používať nejaký jemný sprchový gel
gel a budete tú pleť hydratovať, tak by sa nemali vytvárať fľaky. Pokiaľ máte suchšiu pleť, tak ako mám napríklad aj ja na tele, mám teda suchšiu pokožku, tak odporúčam raz za 3-4 dní si spraviť taký jemný peeling, napríklad teda tým kávovým Optiatom. Nešla by som do takých tých hrubých, tvrdých peelingov, ale naozaj do niečoho jemnučkého. A mne to potom pomáha, že sa mi nerobia flaky a to samoopálenie odchádza naozaj prirodzene. Často chodia otázky, že či sú samoopáľovacie prípravky vhodné, aj keď napríklad prídete od mora a chcete si to opálenie udržať. Tak tam je odpoveď áno a vtedy by som siahala práve po tomto Winterskin telovom mlieku, teda samoopáľovacom, ktoré bude udržiavať to opálenie, bude vás hydratovať, zároveň bude to opálenie jemne podporovať a naozaj to opálenie z dovolenky vám vydrží dlhšie. No a pokiaľ sa rozhodnete, že už to opálenie je na čase teda odstrániť, tak opäť by som siahla po peelingu, tam by som určite siahala buď po tomto Eco by Sonia peelingu, ktorý je trošku drsnejší ako ten kávový, alebo teda by som si zobrala na pomoc exfoliačnú rukavicu a naozaj poriadne odstránila zvyšky tých samoopáľovacích produktov, ktoré teda na pokožke zostali. Potom opäť môžete sa zhydratovať a opäť máte pleť pripravenú na ďalšiu aplikáciu samoopáľovacích prípravkov. No myslím si, že toto video bolo dosť dlhé. Ja dúfam, že som na nič nezabudla. Pokiaľ máte nejaké otázky ohľadne samoopáľovania, tak sa nás neváhajte opýtať, radi vám ich zodpovieme. Určite nám dajte vedieť do komentárov, či vám toto video pomohlo zorientovať sa vo svete samoopáľovacích produktov, prípadne ak niektorý z týchto produktov máte, tak ktorý, ako ste s ním spokojní. No a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!